Vláda sa rozhodla vykryť hroziaci výpadok v budúcoročnom štátnom rozpočte. Schválila preto skoršie zvýšenie dane z cigariet, zavedenie bankovej dane a ďalšie opatrenia. Neskôr budeme hovoriť aj o ostro diskutovanom eurovale s Ľubomírom Nebeským z Inštitútu hospodárskej politiky. Dobrý večer. A s našim ďalším hosťom, s Marianom Vitkovičom z Nezávislého inštitútu ekonomie. Vítajte. Začneme teda najprv výpadkom v rozpočte, ktorý chce sanovať vláda. Ako vieme, na budúci rok naše hospodárstvo porastie o percento pomalšie, ako bol pôvodný predpoklad. Prečo? Môžem začať. Je to v dôsledku dlhovej krízy, ktorá zasiahla celú Európsku úniu. Je to trend, ktorý je aj globálneho charakteru, ktorý spôsobuje aj Amerika, teda Spojené štáty americké, a jej problémami v ekonomike. Takže toto by bolo na úvod, ako a prečo je tento trend. Je porovnateľná situácia aj v ostatných krajinách Európskej únie? V podstate áno, pretože najväčší problém Európskej únie dnes je zvládnuť sanáciu eurozóny, ktorá mešká fakticky rok a pol s tým, alebo dva roky už s tým, čo urobila americká administratíva po vypuknutí krízy v septembri 2008. Tá koordinácia tých rozhodnutí a politik je veľmi zložitá, nakoľko ide o 17 členských krajín, ďalej o Európsku komisiu, ECB a teda. A principiálne dá sa povedať, že tam nie je sa to na trhoch, nervozita a tak ďalej, prispieva ešte viac ako fundamentálne faktory k tomu, že hospodársky rast a konjunktúrne očakávania sú slabšie, ako ešte boli pred pol rokom. Zatiaľ máme ten odhad 1%, okoľko to má ísť pomalšie na budúci rok. Môžu sa tieto prognózy ešte meniť? Samozrejme, každá makroekonomická prognóza nemá nejakú dlhú životnosť. To znamená, že môžeme očakávať aj náhlu zmenu v prognóze vývoji ekonomiky. Konkrétne, pán Vitkovič, by ste to aj vyčíslili? Ja tú prognózu, ktorá bola zverejnená dnes ešte s podporou medzinárodného fondu o raste 33% tam budúci rok za Slovensko, považujem za maximálne optimistickú a predpokladám, že bude revidovaná smerom nadol. A takisto predpokladám, že rozpočet, tak ako sa zostavuje teraz v závere roka, bude takisto v priebehu budúceho roka, v polovici roka, alebo nejak tak približne menený, upravovaný a tak ďalej, podľa toho, ako sa situácia bude vyvíjať. A odvážili by ste sa aj povedať nejaké konkrétnejšie číslo, o koľko to ešte pôjde pomalšie, ako o to 1%? Myslím, že kombináciou faktorov reakcie celkovej svetovej hospodárskej krízy a nie práve úplne najvhodnejšou politikou na Slovensku to percento bude tendovať pomaly isto v horizonte 2-3 rokov niekde k 1,5% rastu nominálneho. Vieme, že vláda sa tento výpadok rozhodla sanovať rôznymi opatreniami, ktoré dnes schválila. Napríklad je to skoršie zvýšenie dane z cigariet, ale taktiež zavedenie špeciálneho bankového odvodu a ďalšie, napríklad aj zvýšenie dividend. Sú tieto opatrenia primerané? Treba to rozkuskovať, čo je prvé opatrenie, zvýšenie okamžite teraz spotrebnej dane. Vítam ako pozitívny krok. Čo sa týka tej bankovej dane osobitnej, nevnímame to ako šťastné riešenie z dôvodu, že banky sú v dobrej kondícii, terajšie by som povedal, ich zdanenie môže len prispieť tomu, že sa znova zvýšia poplatky a v konečnom dôsledku za to zaplatia bežní spotrebitelia a klienti bank. Pán Vitkovič, súhlasíte s tým, alebo si myslíte, že banky vzhľadom na to, že mali celkom slušné zisky v poslednom období, v posledných rokoch, aj napriek kríze, by uniesli aj takúto záťaž? Úplne súhlasím s tým, že bude zavedená banková daň, dokonca s týmto spôsobom zavedenia, to znamená na vybrané pasíva bank. Ešte by som rozšíril osobne, keby som mal tú kompetenciu a zvýšil by som percento z 0,2 na 0,5 objemu týchto aktív. V tom sú tri dôvody. Poprvé, slovenské banky, ktoré sú väčšinou celý zahraničný matiek, zarábajú nadpriemerne a vždy zarábali na slovenských klientoch. Rozdiel medzi úrokmi kreditnými a debetnými je maximálny v rámci Európskej únie, dá sa povedať. Nikdy neznižovali úroky tak, ako robila politiku Centrálna banka v prospech klientov. Majú nadpriemerné poplatky na paritu kúpnej sily a na príjmy. A mimochodom, napríklad nemenovaná sporiteľa na Slovensku dnes tvorí 10% zisku celkovej skupiny zahraničné, teda vlastní banky v celej strednej a východnej Európe, čo je absolútne nadpriemerné číslo za posledný pol rok. Ja si myslím, že toto z tých opatrení, ktoré boli prijaté, budú prijaté, je ešte to najviac obhajiteľné aj z hľadiska sociálneho.
A nedobneme sa, že by tie náklady boli prenesené na klientov. Ja to ešte trošku spresním, pretože máme tu dva návrhy. Kým vláda prichádza s návrhom 0,2% s čistým výnosom vyše 41 miliónov eur, opozičný Smer prišiel so niečo vyššou sadzbou, 70% s výnosom 189 miliónov eur. Je to výrazne viac ako inde, alebo je to porovnateľné? V tejto otázke sa dá len odpovedať tak, že táto daň bola len odporúčená s európskymi lídrami. Na túto daň nie je ešte všeobecný súhlas, preto to nebolo ani schválené na európskej úrovni. Toto opatrenie je vykonané na základe odporúčania. Slovenská republika viac menej predbehla ostatné členské štáty a stále to vnímam ako daň, ktorá vlastne má riešiť fiskálnu konsolidáciu a vlastne je to spôsob vtiahnutia privátneho sektora do verejných problémov. Prečo sa vrátim k vašim argumentom, pán Vitkovič, lebo vy ste spomínali, že by to malo isté výhody, ale napríklad podľa ministra financií Ivana Mikloša by to mohlo narušiť konkurenčné prostredie, spôsobiť ešte väčšie škody, mohlo by sa to trebárs odraziť na bankových poplatkoch a podobne? Ja som nehovoril na návrhu Smeru, ja som hovoril o tom, čo vláda dnes prijala. Áno, o tom som hovorila teraz aj ja. 22% vybrané druhé aktív. Každopádne slovenský bankový sektor ako jeden z mála v Európskej únii a v eurozóne má vyššie vklady než použité úvery v rámci ekonomiky. To znamená, že slovenský sporiteľ v úvodzovkách, alebo teda slovenské obyvateľstvo ako keby úverovalo do istej miery nevýznamnej ostatný finančný systém v Európe. Ja sa pýtam v tejto situácii s maximálnymi získami a poplatkami, ktoré na Slovensku sú dlhodobým problémom, v čom má byť problém politický a fiskálny, v ničom. Navyše táto daň je výnos pôjde na špeciálny účet štátnych finančných aktív. Čiže nebude použitý na bežné výdavky štátneho rozpočtu, ale skôr na fiskálne operácie dlhodobého charakteru, ako je zaplatenie dlhovej služby a tak ďalej. Čiže ja to považujem za správne riešenie, dokonca by som bol za razantnejšie riešenie. A pokiaľ je návrh Smeru, tomu sa nechcem vyjadrovať, pretože podľa mňa ten odhad výnosu je pomerne optimistický, nakoľko nie je tam lineárna závislosť medzi sadbou a výnosom samozrejme. A po druhé, je mi trošku divné, že sociálno-demokratická strana s týmto prichádza práve v tomto období, keď bola predtým 4 roky vo vláde ešte pred hospodárskou krízou. Môžem reagovať. Stále vidím taký zámer vlády v tom, že keby chcela riešiť vláda problém budúcnosti, krízu hospodársku a nejaký problém bank, tak by tento odvod, ktorý plánuje zaviesť, by bol smerovaný do Fondu ochrany vkladov, ktorá už existuje, tá inštitúcia, ktorá je na to zriadená a má tento cieľ vlastne chrániť vklady. V tomto zámere, že sa vytvorí osobitný účet, ktorý bude mimo rozpočtový, alebo je predsa počítaný do príjmov verejnej správy, má len za cieľ kryť alebo znižovať deficit v budúcnosti. Ďalšia iniciatíva z hodov okolností tiež toho istého opozičného Smeru sa týka tzv. Milionárskej dane. Ak by mala fyzická osoba hrubý príjem vyšší ako 33 000 eur ročne, Smer navrhuje daňovú sadzbu vo výške 25%, kým v súčasnosti je to 19%, ako vieme. Bolo by takéto niečo únosné? Tie návrhy sú nepremyslené jednoznačne. Ja som za progresívne zdaňovanie príjmov, ale na Slovensku treba opatrne rátať, pokiaľ je nezdaniteľné minimum, pokiaľ ide o progresivitu dane, pokiaľ ide o marginálne sadzby, ktoré boli daňovou reformou 2003-2004 jednoducho zlikvidované v rámci rovnej dane. Ja osobne som za zdaňovanie dividend v istej primeranej miere a zahraničných spoločností, ktoré vyvezú dnes zo Slovenska podľa oficiálnej platovnej bilancie 2,5 miliardy eur zisku každý rok bez zdanenia dividend v podstate. A nemyslím si, že by to škodilo investičnému prostrediu alebo podnikateľskému prostrediu ako takému. Slovenská vláda zatiaľ ide cestou zvyšovania spotrebných daní, zvyšovania nepriamých daní, bankovou daňou, čo teda ako ja si jednu z mála schvaľujem. Každopádne v budúcnosti tak či tak sa nevyhneme konsolidácii verejných financií aj cez zvýšenú progresivitu zdaňovania príjmov a zdaňovania korporácií, tak ako to už dneska robia krajiny, ktoré majú v Európe fiskálne problémy a dlhové problémy. Spomeňme ešte jednu zásadnú tému, ktorá je momentálne naozaj veľmi silne diskutovaná, a to je Euroval. Ako sa vyvíja aj váš názor vo svetle najnovších názorov? Tak môžem povedať jeden hlavný argument. Euroval už je teraz aj o zachovaní eura. A v tomto duchu by sa mala nezaj celá diskusia aj rozhodovanie predstavených, ktorí by mali mať na mysli tento fakt. Aby sa nestalo to, že stratíme menu a celkový rozpad ekonomiky. Hrozilo by to? V prípade neschválenia táto možnosť môže prísť v úvahu. Pán Vitkovič. Dlhodobý trend je jednoznačne, ak má euro prežiť v dnešnej kondícii, v dnešnom rozsahu, tak Európska únia tak smeruje k úšej fiskálnej únii
A ja by som veľmi teda poradil slovenským politikom, akýmkoľvek koaličným a opozičným, aby prestali špekulovať s vytlkaním politických bodov z témy eurovalu. Uvedomili si vážnosť situácie, asymetrické šoky, ktoré fungujú kvôli tomu na kapitálových trhoch a pochopili, že pokiaľ máme ostať v eurozóne ako Slovenská republika so všetkými výhodami a nevýhodami toho konverzného kurzu, ktorý sme prijali v roku 2009, tak netreba veľmi špekulovať nad nejakým odporom voči eurovalu. Nedalo by sa zostať v eurozóne aj bez rizika veľkého zadlženia? To zadlženie na Slováka alebo na pracujúceho občana na Slovensku nie je také dramatické. Poprvé, podruhé, to je maximálne možné zadlženie. To znamená, že v prípade, že by skutočne všetky štáty a všetky cenné papier nakúpené sa eurovalu defaultovali, čo nepredpokladám, podľa mňa je to prehnaná politická téma a tak či tak Slovensko bude musieť prijať nejaký kompromisný, zrejme pozitívny postoj k tomuto návrhu. Páni, ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem.